let the story begin. We're going out on our first date. You and me is thrifty, so go you can eat. Fill up your bag and I fill up your plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay. And even getting a taxi, kissing the taxi, tell the driver make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Dva zápasy, ktoré sme hrali s dnešným našim súperom, bolo na striedačke, my sme na jeseň doma prehrali 1-2, náš gól strelil Liptak a na jar sme v Čapci zvíťazili pomere 4-1, góly strelili Širan 2 a Vrana 2. A teraz zostaviť družstiev, ako nám ich jednotlivé realizačné týmy nahlásili. Hostia. Číslo 35 Martin Gavlán, 3 Tomáš Masaryk, 8 Marian Jarabica, kapitán družstva, 4 Denis Muráň, 11 Slavomír Kapusniak, 10 Vukelič, 14 Robert Koma, 6 Patrik Jarabica, 16 Dávid Kula, 13 Roman Pliešovský a 9 Dušan Kahn. Na striedanie sú pripravení s číslom 7 Tomáš Pohančení, 18 Matej Špila, 2 Erik Samuhel, 17 Dominik Kubovák a 5 Tomáš Formaňák. Vedúcim družstva je pán Ladislav Oravec, tréner pán Pavol Strapáč. Lekárom družstva je Lena Tomašiková, fyzioterapeut Tomáš Velká. Domáce družstvo, číslo 32 Branislav Pavol, 20 Valentín Suslov, 5 Pavol Blaho, 3 Mário Jacko, 10 Richard Čupa, 2 Matúš Antoši, 7 Artur Pridručný, 6 Denis Urgela, 17 Lukáš Štefanka, kapitán družstva, 19 Oleksandr Kovčár, 11 Roman Litviak. Na striedanie sú pripravení číslom 14 Adam Širán, 4 Lukáš Ničko, 8 Jan Blahu, 9 Slavomír Holenda, 12 Marek Karváš a 33 Patrik Maslen. Vedúcim družstva je pán Stanislav Jednár, tréner pán Radoslav Urgela, asistent trénera Pavol Blaho, lekári Maja Kúsková. Hlavný rozhodcom dnešného majstrovského futbalového stretnutia je bútora Michal z Ružomberka, asistenti Dančo Michal z Lubochnech a Šupe Ján zo Žiliny. Delegátom Stredoslovenského fotbalového zväzu je pán Meliš Milan zo Žiliny. Ešte raz vám, vážení priatelia, prajem hodnotný športový zážitok.
Ale che mi si mette in occhio per me,
só conseguiu, tá? Tem razão. Tá aqui que eu não tenho problema. Thank you.
Grazie.
Come on,
domáci sa ujímajú vedenia 1-0. Strelcom gólu hrá číslo 11. Lidviak Roman. Thank you.
Thank you.
Thank you.
41. minúta stretnutia, domáci zvyšujú na 2-0, strelcom gólu hráč číslo 17, Štefanka Lukáš.